succeed at last. Persecution, you must bear. Win and lose, you've got to get your share. Got your mind set on a dream. You can get it, no harder to see now. Filip Haldoš, najlepší hráč mesiaca január, AS Trenčín. Z našich mládežnických hráčov máš za sebou tréning s prvým tímom AS Trenčín. Aké máš pocity potom? Super. Čo ťa v tom najviac bavilo? Tá ukazovačka. Bolo dobré, na dva dotyky. Som bol často pri lofte. Tak. Tešil si sa na to, alebo ako si to vnímal? Vedel si dlhšie, že ťa to čaká? Tak vedel som to tak 2 týždne predtým a som sa tešil na to. Bola aj trošku nervozita, alebo veľké sebavedomie tak na tvojej strane? Na začiatku bola nervozita a potom to pomaly opadlo a už to bolo lepšie. Ty si vnímal aj spoluhráčov, protihráčov, to čo hovorili, pretože zo párkrát aj od trénera sa tam objavilo: bravo Filip, výborne, si dobrý hráč, poď na 2 dotyky, čiže počul si to? Tak jasno, že som to počul, som to vnímal. Som si to zobral. Čo hovoríš na takúto možnosť zatrénovať si s prvým tímom? Tak je to skúsenosť, je to super a určite ma to nejako naburcovalo, pozbudilo. You can get it if you really want. Succeed at last. I know it. Listen. Rome was not built in a day. Opposition will come your way. But the hotter the battle you see, it's the sweeter the victory. Try, try and try. You'll succeed at last.